Ahojte, ja som Opereta a toto je moja sestra. Ja som Laguna Blue a toto je moja sestra Opereta. Ahojte. Volám sa Opereta, mám muža, aj Laguna má muža, má aj dceru, aj ja. Hneď vám ho aj môjho muža predstavím. Takže čaute, ja som sa práve teraz zakúpal, čiže mám, ako vidíte, župán. No, ale tak v pohode. On je môj miláčik, ale máme spolu aj krásnu, veľmi krásnu dcérku, ktorú vám hneď teraz ukážeme. Takže je to: ahojte, ja sa volám Nelka a mám veľmi rada svojich rodičov. Veľmi. Tak, teraz my odídeme a predstavíme vám Operetiného muža a jej krásnu dcérku. Takže toto je môj muž, Duke Gorgon. Určite ho poznáte. Som basketbalista, ako vidíte. Prišiel som z Paríža, takže nemám basketbalový. Tak ďalej, teda z Paríža, nie z Paríža. A máme spolu jednu krásnu dcérku malú, ktorá sa volá Ľudská. Ahojte! Je veľmi hamblivá. Presne tak. Takže toto je naša show Monster High a naše nové dielo sa bude volať prvý diel Monster High, Laguny a Operety a ich rodiny. Takže ďakujeme a dovidenia.